Ak občas cítite, že ste nespokojní so svojím telom, tak toto ťukanie je určené práve pre vás. Poďme na to. Aj keď nie som spokojný so svojím telom, prijímam, že to teraz takto cítim. Aj keď sa pri pohľade na svoje telo necítim dobre, rozhodujem sa byť k sebe jemnejší. Aj keď mám pocit, že moje telo nie je dosť dobré, rozhodujem sa otvoriť sa možnosti, mať ho rád, aspoň o kúsok viac. Nie som spokojná so svojím telom. A prijímam, že to teraz takto cítim. Pri pohľade na moje telo sa necítim dobre. A rozhodujem sa byť k sebe jemnejšia. Mám pocit, že moje telo nie je dosť dobré. A ja sa rozhodujem otvoriť sa možnosti, mať ho rada aspoň o kúsok viac. Tak, nádych, výdych. Dajte si toto ťukanie toľkokrát, koľkokrát potrebujete a nacítite sa po ťukaní na to, aká tá nespokojnosť s vašim telom je. Či sa tam niečo zmenilo, alebo nie. Budem rada, keď mi dáte vedieť do komentárov. Kompletné ťukanie na túto tému nájdete na mojom kanáli Terapia pre život na Hero Hero.